idem to spraviť. Idem na najstrašidelnejšie miesto v Minecrafte. Minecraft Store. Snad to prežijem. Jo, necháme angličtinu. Dobre, toto sa vám možno strašidelné nezdá. Ale pozrieme sa trebárs. 40 eur za... Koľko stojí armadilo? 40 eur. Presírám všetko. Hej, tak to nemá vyzerať Minecraft. To je jedno. Ja sa bojím. Hej, toto sa dostáva kejpa, nie? 23 eur sú normálni. Ja za chvíľu, jo. To je no way, že tu reálne, kamo, 23, 4,95, konečne niečo za kus papiera. $10, nejaká gift card, to je dobrá blbosť. Minecraft Enderman Grid. Počkej, to mi chcete povedať, že ja mám zaplatiť 5 eur za kartičku, ktorú viem nájsť na tému za polovicu. Dobre, možno je to oficiálne, ale reálne, guys. Dobre, ja by som pozrel niečo ako Reálne! Oni reálne dajú merch aj na ponožky. Ľudia, na toto miesto nikdy nechoďte. Ja už, toto je strašidelnejšie. Reálne, čo je podľa vás... Kamo. What?